To už musí prestať. Musí to prestať, aby sa zachovala česť rodiny. A keď odmietnem? Dám zablokovať všetky podzemné jaskyne a chodby, ktoré vedú k moru. To neurobíš, sú súčasťou Mandrake a na ňom ti záleží. No ja to urobím. A uvažoval si už nad tým, čo urobím ja? Zverejním, že tvoj otec ešte vždy žije a že ty si obyčajný podvodník. Potom ti už nikto nebude veriť. Príliš často sa mi tým vyhrážaš, mama. Hovor si, čo chceš, ja sa ťa nezľaknem. No len to skús. Odteraz budeš poslúchať ty mňa. Raz to už musí prestať. Kde je Justin? Mal sa k nám pripojiť. Určite príde. Na jasnom blesku svojom novom žrebcovi. Poriadna beštia, ale Justin ho skrotil. To je celý on. Podľa mňa je aj Nikola celkom dobrý jazdec. Áno, aj Nikola je dobrý, ale Justinovi sa nevyrovná. Vďaka, madam. Nedávno som začula kúsok zvláštneho rozhovoru medzi Harrietou a lordom Ruthamom. Sľubovali jej 10 000 guineí, ak mu dodá nejaký tovar. Zdalo sa mi, že pritom pozerajú na teba. Zrejme kujú nejaké pikle. Nádherný kôň. Je to skutočne krásny kôň. Ako sa výborne hodí k Justinovi. Prepáčte, že som vás nechal čakať. Dobrý večer, my lord. Myslela som, že je to váš otec. Môj otec? Existuje v tomto dome ešte niečo, čo by ste neboli odhalili? Prišla som na to len náhodou. To vám mám veriť? Chcela som mu dať toto. Jahody. Tak skoro? Kde ste ich natrhali? Predsa vo vašej vlastnej záhrade. Môj otec má slabé srdce. Práve odpočíva. Prosím vás, odovzdajte mu to odo mňa, z lásky. Som rád, že ste si našli Mandrakeu niekoho, koho máte radi. Za ten krátky čas, čo ste tu, ste odhalili naše najstráženejšie tajomstvá. Nič nevyzradím. Vážne? Dám vám na to svoju ruku. V tejto malej dlani chcete udržať česť Mandrakeu? Obávam sa, že Justinovo mlčanie neveští nič dobré. Od toho včerajšieho nechutného výstupu ma celkom ignoruje. Niektoré veci by vás mali viac nepokojovať. Vaše dámy ešte stále nedostali svoju odmenu. Bojím sa, že trpezlivosť nepatrí k ich cnostiam. Dostanú odmenu, len čo ja dostanem svoju. Čakám na zlato. A dočkám sa ho veľmi skoro. Prosím vás, slečna, nechoďte dnes večer dolu. Mám zlé tušenie, že sa vám niečo zlé stane. Nikdy sa nemýlim.
Prosím vás, nechoďte nikam. Judora, nevymýšľaj si. No predstav si, že mne sa tu celkom páči. Prepáčte, slečna Staverlyová. Milosť pani vám odkazuje, že váš pes je poranený. Warrior? Poranený? A kde je? Poďte za mnou, slečna. Odvezú vás k nemu, slečna. A keď sa vrátime, budeme už manželia. Ste blázon. Hnusíte sa mi, je mi z vás na nič. Ó, to je vzrušujúce. Chcem, aby ste sa ma báli. Pustite ma! Ponúkam vám sobáš, Cyrina. A nie len to, ale aj postavenie, titul, najlepší dom vo Wiltshire. Prečo sa tomu tak bránite? Tak už dosť. Nechápete, že s vami ešte celkom dobre zaobchádzam? Mohol by som vás mať aj bez sobáša. A čo keď to urobíme hneď teraz? Budú o vás klebetiť ako o vašich samotáckých jazdách na koni. Čo budete robiť potom, á? Pomoc! Len sa bráň, vtáčatko. Prestaň, lebo takto z toho nič nebudeš mať. Vystúpte! No tak pohyb! Za toto odvisneš. Možno áno, ale najprv si vezmem tvoje peniaze. Hodinky, šperky a všetky dievčačky, ktorými sa ovešiavate. No poďme. Čert ťa ber zo všetkých. Vďaka. Nie, slečná, pekné mladé dámy neokrádam. Sir, pomôžete mi? Vám musí pomôcť každý. Tento muž ma chcel zneúctiť. Vezmete ma, prosím, do Mandrake'u? Boh mi odpusť. Keby som to bol tušil, bol by som prišiel na bielom koni. Poďte hore. Nebojíte sa odísť s takým chlapom? A s vami by sa nemusela báť. Za to odvisneš! Volajú ma vtipkár, lebo sa stále smejem, aby som nemusel plakať. Mal som hostinec, darilo sa mi. Potom mi ušla žena s jedným lotrom a so všetkými úsporami. Ale som ich dohnal. On sa mi rehotal, tak som ho udrel a umrel. Odvtedy sa musím skrývať. Pred nami je Mandrake, slečna. Vidíte tam hore? Neviem, ako sa vám odvďačím. Aspoň som urobil jeden dobrý skutok. Pokojne, pokojne. No tak. A sme tu, slečna. Tak poďme. Veľa šťastia. Poďme. Jo! Jo! Čo sa stalo? Nemôžem vám to povedať, neuveríte mi. To nechajte na mňa. Tak hovorte. Nemôžem. Ste ako všetky ostatné. Máte to radi za mesačného svitu však? S kým ste boli? S Nicholesom alebo Gillinghamom? Ktorý je váš miláčik? Pustite ma! Ak to chcete vedieť, vylákal ma vod jeden sluha vašej matky. Moje matky? Áno.
A potom ma chcel v koči uniesť muž, ktorého nenávidím z celého srdca. Tam sa ma pokúšal znásilniť. Lord Wroughton. Nevyšlo to. Čo? Wroughton a slečna Staverlyová. Vaše podlé sprisahanie. Nevyšlo. Pomiatol si sa? Zariadila si, aby ju uniesol. Aha, to je čo za nezmysel? Ušla mu. A je zasa tu v dome. Hovoril som s ňou. Nech sa stalo čokoľvek. Nemám s tým nič spoločné. Čo ti za to ponúkol? Neviem, o čom hovoríš. Koľko si zapýtala? A čo také sa stalo? Tá malá bosorka by si nikdy nenašla takú dobrú partiu. Jedného dňa by sa mi prišla poďakovať. Koľko? Tvoja otázka je veľmi nevhodná. Lord Harry Wroughton sa mi cítil zaviazaný a chcel sa mi odvďačiť malým darom za to, že som... Chcem počuť pravdu. Dobre, ako chceš, ponúkol mi 10 000 guineí. Dosť málo, keď si uvedomíš, že by bol získal 80. Okrem toho, nikdy by som neznesla, aby sa tá niktoška vydala za teba a zaujala moje miesto. 10 000 ti stačí na to, aby si predala jedného z mojich hostí nejakému smilníkovi. Tak to vôbec nebolo. Poškornila si dobré meno Valkenovcov z Mandrake'u, ktoré už nikdy nezmieme. Tak toto je zmysel tvojho života. Valkenovci z Mandrake'u. Už ma to otravuje, počúvam to celý svoj život. Najprv od svojho manžela a teraz aj od syna. Tvoj otec si ma vzal len ako živý šperk do Mandrake'u. Netúžil po ničom inom. Lenže moje túžby nikto nemôže uväzniť v týchto múroch. Mandrake môže byť pre teba milenkou, ale mojím milencom nebude nikdy. Tak čo? Pochopil si ma konečne? Dom dám zavrieť, tunel zatarasím, teba pošlem do cudziny. Nemôžeš ma potrestať. Justin, to neurobíš. Ale najprv si musím splniť jednu povinnosť. Chrbtami k sebe, páni. Na slovo teraz sa od seba vzdialite každý na 10 krokov. Po odpočítaní sa obrátite a vystrelíte. Teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Justin! Vaša milosť, na váš rozkaz som hneď po súboji docválal, aby som vám tú správu mohol oznámiť. Ty si ho zabila. Ten súboj podstúpil kvôli tebe. Bezvýznamnej nule. Máš na rukách jeho krv. Ty si ho zabila. Osedlajte jasného bleska. Slečna, na tom chodí iba milosť, pán, je to hotový diabol. Je to najrýchlejší kôň a ja musím byť čo najskôr v Londýne. Osedlajte ho. Nepočuli ste? Osedlajte ho. Ľúbite môjho syna a on vás ľúbi. Čo mám robiť, aby ste sa do mňa zaľúbili? V tejto malej dlani chcete udržať česť Mandrakeu? Za môjho syna sa samozrejme vydať nemôžete. Máš na rukách jeho krv. On sa nikdy neožení. Ten súboj podstúpil kvôli tebe. Ty si ho zabila. Nezomri, Justin. Prosím ťa, nezomri.